živote nie existuje možnosť stať na jednom mieste. Je to ako s plávaním v rieke. Buď sa namáhaš a plávaš hore prúdom, až dospeješ k prameňu, alebo sa nenamáhaš a prúd rieky ťa strháva svojim smerom. V tomto zmysle svätý Izak Sýrsky hovorí: ktokoľvek sa dobrovoľne neodtiahne od zdrojov vášni, je stiahnutý hriechom. Toto sú zdroje hriechu: víno, ženy, bohatstvo a pevné zdravie. Nie, že by tieto veci boli hriechom vo svojej podstate, ale ich prítomnosť nakláňa prirodzenosť smerom k hriešným vášňam. Preto sa človek musí voči ním chrániť s veľkou starostlivosťou. Ak vedomie tvojej slabosti neprestajne prebýva v tvojej mysli, nikdy neprekročíš hranice, ktorá ti vytýčuje opatrnosť. Znovu a znovu by sme si mali pripomenúť, že kresťanstvo je asketickým náboženstvom, kde nie je priestor na nečinnosť. Máme si osvojiť a neustále pestovať prostriedky duchovného života, ktoré nás chránia pred stiahnutím do života vášni, ktoré nás s istotou vedú k hriechu. Zároveň by sme mali si uvedomiť nedostatok duchovnej a asketickej formácie, ktorá ovplynila život v mnohých aspektoch cirkevného života. Tento vplyv má veľmi zničujúci dopad na výchovu detí a mládeže. Ak rodič nedokáže naučiť dieťa dôležitosti seba záporu, aby sa udržal súlad života s vierou, tak potom ho necháva bezbranným a nepripraveným pre budúce pokušenia, ktorým takto celkom určite podľahne, a jeho ego a chuťky ho urobia otrokom hriechu. Aj keď toto poučenie sa zdá príliš staromodné pre súčasnú dobu, tento pocit nič nemení na pravdivosti duchovných zákonitostí, ktoré vnímame v duši človeka. A pre víťazstvo nad vášňami, ktoré vedú k hriechu, nie existujú nejaké iné zbranie ako tie síce naoko staromodné, ale osvedčené v životoch všetkých svätých.